Dobrý deň, vítam vás na dnešnom webinári. Volám sa Zuzana Pojezdalová a dnes vám odprezentujem webinár pod taktovkou jazykovej školy Top English. Bude to webinár nemeckého jazyka a budeme sa baviť o treťom páde, čiže datíve. Povieme si, aké tvary majú určité a neurčité členy v jednotlivých rodoch a ukážeme si množstvo príkladov. Po prezentovaní celej tejto témy mi môžete položiť nejaké otázky do chatového okna. Potom na to ešte neskôr aj vyzvem. Takže začneme, povieme si, čo je to datív. Začneme jednotným číslom. Pre mužský rod máme v nominatíve členy der alebo ein. Der je určitý člen, ein je neurčitý člen. V datíve má mužský rod tvary dem a einem. To znamená, že namiesto r nám prichádza koncovka m aj v určitom člene, aj v neurčitom člene. Čiže der ein sa mení na dem einem. V ženskom rode máme určitý člen die a neurčitý člen eine. V datíve sa tieto členy menia na der a einer. Typická koncovka je teda r. V strednom rode máme určitý člen das alebo ein v nominatíve a v datíve, teda v treťom páde, máme tak ako v mužskom rode dem alebo einem. Prečo je to dôležité? V nemčine totiž skloňujeme práve pomocou určitých a neurčitých členov. K podstatným menám sa v zásade nepridávajú koncovky, iba v niektorých prípadoch. Tie si dnes ešte tiež ukážeme. Takže poďme sa pozrieť ešte na mužský rod. Keď sa pýtame wer, kto, tak odpovieme der Mann alebo ein Mann, muž. Keď sa pýtame wem, komu, musíme odpovedať dem Mann alebo einem Mann, čiže po slovensky mužovi. Dôležitá je koncovka m, dem, einem. V ženskom rode keď sa pýtame kto, dann ist es die Frau alebo eine Frau. V datíve sa opýtame wem, komu a použijeme koncovku r, der Frau alebo einer Frau, po slovensky žene. A ešte si zopakujeme stredný rod. Wer, kto, das Kind, ein Kind, dieťa, wem, komu, dem Kind, einem Kind, dieťaťu. To znamená, že v datíve v mužskom rode máme tvary dem, einem, v ženskom rode der, einer a v strednom rode dem, einem. Zapamätajte si, že mužský rod a stredný rod sú v datíve rovnaké a to vám možno trochu uľahčí situáciu. Teraz si to ukážeme na príkladoch vo vetách. Ich gebe der Mutter Blumen. Ich gebe der Mutter Blumen. Dám mame kvety. Der Mutter mame. Ďalší príklad. Die Schüler danken dem Lehrer für die Hilfe. Die Schüler danken dem Lehrer für die Hilfe. Žiaci ďakujú učiteľovi za pomoc. Komu čomu učiteľovi? Dem Lehrer. Ďalší príklad. Peter schenkte dem Kind ein Spielzeug. Peter schenkte dem Kind ein Spielzeug. Peter daroval dieťaťu hračku. Komu čomu? Dieťaťu, čiže dem Kind. Teraz si dáme príklady s neurčitým členom. Das Auto gehört einem reichen Mann. Das Auto gehört einem reichen Mann. To auto patrí jednému alebo nejakému bohatému mužovi.
Komu čomu? Mužovi. Einem Mann. Ďalší príklad. Hans hilft einer Dame mit den schweren Taschen. Hans hilft einer Dame mit den schweren Taschen. Hans pomáha jednej dáme s ťažkými taškami. Komu čomu? Jednej dáme alebo nejakej dáme. Einer Dame. A ešte jeden príklad. Ich muss noch einem Mädchen etwas sagen. Ich muss noch einem Mädchen etwas sagen. Musím ešte niečo povedať jednému dievčaťu. Komu čomu? Dievčaťu, alebo nejakému dievčaťu. Einem Mädchen. Pretože v nominatíve je to das Mädchen, čiže sa mení na, alebo za ein Mädchen. V datíve to bude einem Mädchen. Pamätáte si, aké koncovky majú členy v datíve? Skúste porozmýšľať, dávam chvíľku, aby ste ich chceli doplniť. V čete máme odpoveď na určitý člen. Skúste napísať aj neurčitý. Presne tak, výborne. Čiže máme dem einem, der einer a stredný rod dem einem. Toto bolo iba jednotné číslo. Teraz prejdeme na množné číslo. Množné číslo je v podstate veľmi jednoduché, pretože všetky podstatné mená majú v množnom čísle určitý člen die a neurčitý člen v množnom čísle neexistuje. Takže máme iba určitý člen die, ktorý má rovnaký tvar pre všetky rody v nominatíve a takisto je to aj v datíve. Takže die sa mení v datíve na den. Je to veľmi jednoduché. Mužský rod die, den, ženský rod die, den, stredný rod die, den. Ukážeme si to opäť vo vetách. Den Männern fehlen noch ihre Hüte. Den Männern fehlen noch ihre Hüte. Mužom ešte chýbajú ich klobúky. Tu prichádza prípad, o ktorom som hovorila na začiatku, že niekedy dávame koncovku aj k podstatnému menu. Máme tu mužský rod, datív, množné číslo. V tomto prípade dávame k podstatnému menu koncovku n. Den Männern. Čiže komu čomu, mužom, den Männern. Podobne je to aj v ďalšom príklade. Als Belohnung geben wir den Kindern eine Süßigkeit. Als Belohnung geben wir den Kindern eine Süßigkeit. Ako odmenu dáme deťom sladkosť. Aj v strednom rode, v množnom čísle, v datíve pripájame k podstatnému menu koncovku n. Den Kindern. Komu čomu deťom? Den Kindern. Ďalší príklad je ženského rodu. Množné číslo. Kinder gratulieren den Frauen zum Muttertag. Kinder gratulieren den Frauen zum Muttertag. Deti gratulujú ženám ku dňu matiek. V tomto prípade tiež máme na konci n, ale to n je súčasťou množného čísla, pretože v jednotnom čísle je die Frau, v množnom čísle sú die Frauen. To znamená, že to n-ko tam už nepripájame, lebo ono tam už v množnom čísle vždy je. Komu čomu ženám? Den Frauen. Ale pozor, zu den Lampen muss noch die Glühbirnen kaufen.
Zu den Lampen muss er noch die Glühbirnen kaufen. K lampám musí kúpiť ešte žiarovky. V tomto prípade tiež tu máme N-ko. V podstate by nemalo byť zvýraznené, pretože to N je vždy aj v pluráli vo všetkých pádoch, pretože die Lampe, die Lampen. Zu den Lampen muss er noch die Glühbirnen kaufen. K tomu, k lampám. Takže skúste doplniť teraz koncovky, je to veľmi jednoduché a v podstate vám stačí napísať, ak chcete napísať do chatu, tak len jedno slovo. Výborne. To je naozaj jednoduché. Čiže den. Teraz prejdeme k predložkám. V nemčine sa niektoré predložky spájajú výlučne s jedným pádom. Toto sú predložky, ktoré sa spájajú výlučne s datívom. To znamená, že po týchto predložkách bude vždy podstatné meno v datíve v treťom páde. Sú to predložky aus, z, by, u alebo pri, mit, s, nach, po alebo do, von, od, zu, k. Aus, bei, mit, nach, von, zu. O týchto predložkách nemáme nad čím rozmýšľať, jednoducho vždy musíme dať datív. Ako to vyzerá vo vetách? Aus dem Kartoffelteig macht man Piroggen. Aus dem Kartoffelteig macht man Piroggen. Zo zemiakového cesta sa robia pyrohy. V nominatíve je der Kartoffelteig, čiže aus dem Kartoffelteig. Zo zemiakového cesta. Máme tu predložku aus, po nej ide vždy datív. Ďalší príklad. Kinder verbringen die Ferien bei der Großmutter. Kinder verbringen die Ferien bei der Großmutter. Deti strávia prázdniny u starej mamy. Máme v nominatíve die Großmutter, čiže v datíve bude by der Großmutter. Prečo je dôležité zapamätať si tieto spojky? Pretože keď si to preložíme do slovenčiny, tak ten pád nám nesedí. U koho čoho je u starej mamy je v podstate v slovenčine genitív, no ale v nemčine používame datív, pretože tam máme tú spojku by. Rovnako je to aj v ďalších pádoch. Napríklad, ich gehe mit den Freunden ins Kino. Ich gehe mit den Freunden ins Kino. Idem s priateľmi do kina. Po mit je vždy datív, tu máme množné číslo, mit den Freunden. V slovenčine máme inštrumentál. Nemčina inštrumentál nepozná, máme iba 4 pády, no a tu použijeme ten tretí. Mit den Freunden. Nach der Arbeit gehe ich spazieren. Nach der Arbeit gehe ich spazieren. Po práci sa idem prechádzať. V nominatíve je die Arbeit, po predložke nach ide datív, teda musí byť nach der Arbeit. Sie bekam einen Kuss von dem Ehemann. Sie bekam einen Kuss von dem Ehemann. Dostala bosk od manžela. Der Ehemann, Manžel, von dem Ehemann, od manžela. Brauchen Sie zu der Hose auch einen Gürtel? Brauchen Sie zu der Hose auch einen Gürtel? Potrebujete k týmto nohaviciam aj opasok? Máme predložku zu, pod zu je vždy datív, v nominatíve máme die Hose, ženský rod, takže v datíve to bude zu der Hose, k tým nohaviciam.
Ešte raz sa pozrime, aké máme predložky. Auf, bei, mit, nach, von, zu. Auf, bei, mit, nach, von, zu. A ešte raz sa pozrime, aké máme tvary určitého člena v datíve. Mužský rod, dem, ženský rod, der, stredný rod, dem a množné číslo, den. Teraz prichádza rad na vás. Máme tu predložky, vždy to je samozrejme predložka s datívom a vašou úlohou je priradiť vlastne správny člen. Čiže máme aus, die Schule, škola. Teraz chcem, aby ste vytvorili z týchto dvoch slov, aby ste ich spojili a vytvorili ste slovo zo školy. Aus der Schule. Presne tak. Teraz tu máme bei, pri, das Kind, dieťa. Aký bude tvar určitého členu? Správna odpoveď je veľmi správne bei dem Kind, pretože je to stredný rod. Teraz máme mit, die Hände, čiže ruky a chceme získať slovo s rukami. Ja, die Hände je plurál, takže skúste ešte porozmýšľať. Genau. Presne tak, mit den Händen. Tu máme prípad, kedy potrebujeme ešte koncovku n nakoniec. V podstate v datíve v množnom čísle sa aj podstatné meno musí končiť na n. My sme mali príklady s lampou, napríklad den Lampen, alebo mit den Lampen. Lampen sa končí na n vo všetkých pádoch v množnom čísle. Z tých, v ktorých to tak nie je, pridávame n. V ženskom rode máme die Hand, die Hände. A v datíve v množnom čísle bude mit den Händen. Teraz máme príklad nach, čiže po, a der Urlaub, dovolenka. Po dovolenke, nach dem Urlaub. Teraz máme von, od, die Mutter, matka. Správna odpoveď, von der Mutter. A posledný príklad sú die Bäume. Die Bäume sú stromy, opäť upozorňujem, že je to množné číslo. Veľmi správne, zu den Bäumen. Ešte raz sa pozrime na tabuľku datívu. Máme tvary dem, der, dem a množné číslo den. Z mojej strany je to všetko. Ak máte nejaké otázky, napíšte mi ich do chatového okna. Chvíľu počkám, aby ste ich mohli napísať. Takže žiadne otázky nie sú. Tým pádom sa moja prezentácia skončila. Ešte mi dovolte vás upozorniť, že do našej jazykovej školy sa môžete prihlásiť na skupinové kurzy alebo aj individuálne. Skupinové kurzy sa konajú dvakrát za týždeň, v pondelok a v stredu alebo v útorok a štvrtok, prípadne cez víkend, alebo sa môžete prihlásiť na intenzívny kurz každý deň od pondelka do štvrtku. Vyučujeme na Kalinčiakovej 12 o 5. alebo o 3/4 na 7, cez víkend ráno o 9.
alebo v Petržalke na Gersenovej 10 o 8 ráno alebo o 6 večer. Prihlásiť sa môžete cez stránku TopEnglish.sk. Keď si ho otvoríte, kliknite na poličko registrácia, potom na poličko pre jednotlivca a tam sa už rozklikne prihláška pre jednotlivca, ktorú vyplníte, vyberiete si tam jazyk, úroveň, vyplníte osobné údaje a odošlete ju na spracovanie. Ak sa rozhodnete prihlásiť na naše kurzy, teším sa na vás a inak vám ďakujem za pozornosť.